Súčasný rozmer humanitárnej katastrofy na Blízkom východe väčšinu sveta zaskočil. Vďaka občianskej vojne v Sýrii a neprestávajúcemu násiliu v Iraku sa k moci dostala jedna z najnebezpečnejších a najobávanejších extrémistických organizácií na svete, tzv. Islamský štát. Mesto Dohuk v irackom Kurdistane leží len pár desiatok kilometrov od frontovej línie s touto extrémne násilnou teroristickou organizáciou, ktorá za sebou zanecháva krvavú stopu a pred sebou ženie milióny ľudí unikajúcich v snahe zachrániť si holý život. V priebehu minulého roka opustilo svoje domovy vyše 2 milióny ľudí. Roztrúsení na mnohých miestach teraz žijú v stanových táboroch, školách, kostoloch či mešitách, často bez adekvátneho prístupu k základným životným potrebám. Preplnené tábory, nevyhovujúce podmienky a chladné noci si vyžiadali svoju daň. Starí ľudia, deti a ženy, ktorým sa podarilo utiecť z otroctva v Islamskom štáte, všetci urgentne potrebujú zdravotnú pomoc. My im ju poskytujeme. V meste Dohuk zriaďujeme neziskovú mobilnú kliniku. Náš tím bude každý deň vyrážať na rôzne miesta, aby priniesol pomoc tým, ktorí ju najviac potrebujú. Pomôžte nám pomôcť.